pomoc, ja neviem, čo sa so mnou deje, ale ako môžete vidieť, dala som si dole myhalnice, čo som mala, také tie jemné, a to preto, lebo som si chcela dať proste také tie full beat myhalnice, proste úplne, že také, čo som nosila. Ja som si ich dala. Poprvé, mám už proste úplne, že hroznom stave lepidlá, vôbec mi nedržali, takže som si to dala dole, umyla som si oči, proste všetko som si umyla a dala som si znova ďalšie. Vôbec sa mi to nepáčilo, ako to na mne vyzerá. Vôbec som sa necítila dobre. Absolútne vôbec. Tak ja, že to nemyslíte vážne. Takže som si to všetko zazdala dole. A teraz ľutujem, že som si nenechala tie cute malinké myhalnice, čo som mala. Nevadí, zajtra si budem musieť spraviť tie malinké cute myhalnice. To je akože ľahké, to si rýchlo nalepím, lebo zajtra večer ideme na večeru. Môj frajer má nedeľu narodeniny, tak zajtra ho pozývam na večeru. A preto chcem byť, že pekná tak, čiže si musím dať nejaké myhalnice zajtra. Tak aspoň tie malinké si dám. Ale ja neviem, čo to sa mi deje. Ja som vedela, že príde taký ten čas, že kedy fakt, že tie myhalnice sa mi že už nebudú páčiť. Ale takto skoro? Možno to je iba preto, že už sa mi proste nepáči ten typ myhalnic, ktoré mám. A potrebovala by som proste iné, alebo mám ísť na myhalnice, proste niekde si zaplatiť 40 € a nech mi niekto spraví myhalnice. Alebo ja neviem.